Do pestrého kalendára kultúrnych podujatí mesta Čaca pribudlo ďalšie vydarené podujatie. Miestna organizácia Jednoty dôchodcov Čaca v spolupráci s mestom Čaca a Žilinským samosprávnym krajom zorganizovala v piatok 8. septembra na Matičnom námestí prvý ročník festivalu seniorov Kysúc nesúci názov Pesničky veselé radi zaspievame. Festival oficiálne otvoril primátor Čace Milan Gura. Tak v prvom rade za tým stalo veľa práce. Organizačný štáb, ktorý si vytvorili z jednoty dôchodcov, sa zúčastňoval pravidelne na meste a ja som pyšný na svojich dôchodcov, že prvý ročník takéhoto krásneho festivalu, kde tá mladosť, ktorá tu vystúpila, sa sklbila s ich skúsenosťami, tak čo môžem povedať, ako primátor mesta sa môžem len tešiť, že takáto organizácia a hlavne takíto ľudia za touto organizáciou stoja a dúfajme, že bude pokračovať ďalej a my sa budeme stále stretávať na týchto úžasných akciách. Ja si myslím, že či už folklór alebo iné tradície patria tuto na Kysuce a treba ich rozvíjať. A som vďačný a ešte raz opakujem, hrdý na mojich dôchodcov, že dokážu takéto krásne akcie usporadovať. Prostredníctvom hudby, spevu a tanca sa počas celého dňa predstavilo takmer 300 účinkujúcich. Okrem 13 seniorských súborov sa predstavili aj 3 detské, ktoré boli príjemným prekvapením festivalu. My sme chceli práve tento festival spojiť aj s tou mládežou a boli sme veľmi radi, že z trenčianskej turné neodmietol detský spevacký súbor a folklórny, kde ich bolo 37 detí a 7 dospelých, takže sme boli veľmi radi, že nám spestrili sprievod, že veľmi nádherné vystúpenie mali. No a čo sa týka detí, ktoré iné vystupovali, tak sú to deti, ktoré sú zo špeciálnej školy a boli veľmi radi, že môžu vystúpiť. Tak sme ich prijali, no a Irinu máme ako takú ozdobu, aby nám urobila program na našom podujatí. Myšlienku zorganizovať festival podobného charakteru ocenili aj poslanci Žilinského samosprávneho kraja za okres Čaca. Je to vynikajúca myšlienka, najmä preto, že udržujú sa tradície, lebo národ, ktorý nemá tradície, tak nemá korene. Ja chcem preto poďakovať primátorovi mesta Čace za to, že im priskytol taký priestor, ale aj ostatným kolegom, starostom a primátorom, že nielen teraz, ale po celý rok sa snažia dôchodcom robiť takýto priestor, podporovať či už finančne, organizačne, a dôchodcovia sa vždy potom zasa odmenia s tým, že sú aktívni, robia rôzne akcie a im zase, myslím si, že ten život, ktorý už je mimo aktívneho zamestnania, zase prináša radosť, že môžu odovzdávať takéto tradície a potešiť návštevníkov kultúrnych podujatí svojimi vystúpeniami. A ja sa veľmi teším z toho. Vidím tu veľa ľudí, mnohých poznám, mnohých vidím prvýkrát. Počasie tomu praje a ja si myslím, že všetko, čo sa začne, čo sa tu urobí, je dobré. A keď teraz som zaregistrovala, ako ľudia, ktorí bežne tu počasí chodia, sa zastavujú, zostanú stáť, sadnú si, počúvajú piesne, nie len čo spievajú seniori, ale aj tie perfektné deti, ktoré predtým vystupovali, tak myslím si, že to bol úžasný nápad a ja som presvedčená o tom, že o rok sa tu opäť stretneme. Podujatie bolo príjemným spestrením oslav 10. výročia jednoty dôchodcov Čaca a dôkazom, že v každom veku sa môže človek zmysluplne realizovať a využiť svoje skúsenosti, ak dostane príležitosť. Otázka preto znie, bude aj ďalší ročník? Ja osobne si myslím, že keď zostalo také množstvo ľudí ako na zábave, že chcú posedieť a porozprávať sa, tak ja si myslím, že nájdu sa ďalší nasledovníci, ktorí môžu organizovať tento festival. Zábava.